Dnes večer nás vpustí do súkromia operná diva Adriana Kučerová. Talk show Čau Luisa však nie je ani zďaleka jediným formátom, ktorému Luisa diriguje. Toho veľa. Je Luisa moderátorka či herečka? Je seriálovou mamou v našich alebo moderátorka v talentovej show či vo vlastnej talk show Čau Luisa? Medzi Slovákmi a ľuďmi v meste som skôr tá mamička z našich stále ako moderátorka Československo má talent. Čo mi ale zase nevadí, bol to veľmi príjemný priestor pre mňa, ktorý vtedy bol ako tá mamička, takže asi stále u ľudí som viac herečka ako moderátorka a viac menej aj pre mňa to tak vždy bolo. Paradoxne, zhostila som sa teraz znovu tej úlohy moderátorky vo svojej showke, takže to bude zase ešte iné. No, v každom prípade sa jej úlohe moderátorky v talentovej show po boku sympatického Davida tešíme. Rovnako však hviezdi aj vo svojej talk show Čau Luisa. Krásny dobrý večer! Vítajte pri sledovaní obývačkovej show Čau Luisa, kam si pozývam rodičovské páry na kus reči. Na to, aby zvládla toľko pracovných povinností, sa musela pripraviť a urobila to poriadne. 2 týždne v Chorvátsku si užila parádne. Stačila na to jediná vec. Je to napríklad miesto, kde nie je telefónny signál, nie je tam internet, takže 2 týždne normálne hlava ti takto sa teší zo života. A čo vlastne robí Luisa, keď relaxuje? Čítať knižky, určite, na to sa veľmi teším. Máme paddleboard. Dokonca mala v pláne, čo to porobiť aj so svojou postavou. Inak štíhla Luisa totiž dba na to, aby vo všetkých svojich hereckých či moderátorských polohách vyzerala dobre. Cantare, perché ne sono fiero. Cítim tú vôňu mora, špagiet, pizze, červeného vína. Tak to vždycky pred dovolenkou tak býva, že dám si dietku, také tie šalatiky každé ráno. Vidím to víno. To každé ráno si, ale to na dovolenke, vieš, že každé ráno si zabehám a pôjdem si zaplávať a potom je to tak, že objavíš to biele pečivo, namačaš si ho do toho olivového oleja, zapínaš ho vínom a je po diete. Erika Barkolová, televízia JOJ.